Tak, čaute, z tomu môjho tutoriálu dnes si ukážeme, ako postaviť tajnú čestku. Budeme potrebovať kameň, koľajnice, vozík s truhlou, redstone točku a pies. Tak, toto kameň si položíte, kde budete len chcieť, môže to byť aj tak, to je jedno. Tak, ja si to položím tu. Tak. Dáme koľajnice. Počkať. Dáme tu... prečo mi to nejde? No, kašľam na to. Dáme tu vozík s truhlou. Toto teraz zbúrame. Tu môžeme dať kameň. Tu dáme redstone torčku. Počkať. Tak. A pies položíme tak. Potom môžeme zbúrať. Tu položíme kameň. Ako vidíte, tajná cestka. Nič nevidno. Toto akurát tak vidno, ale to je už na vás, ako si to položíte. Kliknete a máte tajnú čestku. Toto je problém, že je to malé. Zabijem ho. Nezmyslí sa vám to veľa. To si už poukladáte, ako to chcete. Môže to byť aj tak. Alebo ja neviem, ako to budete chcieť. Tak, to bolo všetko a uvidíme sa na budúce. Čaute.